Zdravím vás v ďalšom vlogu. Pokračujeme na pláži v štvrti Jamtiem, tuto pri tomto obrovskom mrakodrápe, ktorý tu stávajú priamo pri pláži. Však sa pozrite. Je tu niekoľko Európanov, ale viac menej je to tu také, že je tu veľa Tajcov pre miestnych, aj keď tam vidím nejaké Európanky. Takže aj dosť Rusov sem chodilo. Alebo tu je, napríklad keď som pozeral na Tindri, tak mi občas vyskočili nejaké Rusky. Možno aj hente dve sú Rusky. Kto vie. Ale to vyzerá skôr na Tajky. Tajky majú také malé placaté zadky. Malšiu pokožku trochu. A my pokračujeme ďalej v prehliadke tejto pláže, kde si môžete kúpiť ovocie, kde miestni Tajci trávia svoj voľný čas. Môžete sa hodiť na sieť a odpočívať. Je to jedna z malá pláží tuto v Pattaji. Chcem povedať, že mne sa celkom páči. Len je to obrovské miesto. Tam vzadu opäť by sme sa mali dostať do nejakých luxusnejších častí. Luxusnejších z toho pohľadu, že tam budú opäť také obrovské hotely a rezidenčné budovy, čo mňa najviac, neviem prečo, ale fascinuje ma to, že čo dokážu takto hneď pri pláži postaviť. Víte, je, ja neviem, 28-30 stupňov a niektoré ženy tu nosia tajky bundu s kapucou. Takže klasika, reštaurácie, masážne salóny, rezorty, tu je nejaký rezort, bary. Ale stále platí to, že je covid obdobie. Podľa mňa tá štandardná naplnenosť tu býva, teda aktuálne je to tak 15-20% z predcovid obdobia, akože ten počet ľudí, čo tu je, lebo ja tu vlastne vidím iba tých šedivých detkov z Európy, občas nejakých mladých, hej. A musím povedať, že aj to je jeden z možností dôvodov, prečo tie tajské dievčatá sa na ulici dosť často tak o mňa trhajú. Pretože není tu nejaký moc veľký výber. Čiže ináč povedané, sú tu viac menej iba tí dôchodcovia, ktorí sa rozhodli tu dožiť z Európy. Užívajú si tu ten európsky dôchodok v vlastnej krajine, čo im plnohodnotne stačí. A ja popravde odoberám na YouTube takého Brita, 60-ročného približne. On tu žije v Pattaji a veľa aj povysvetloval, aj robil tie analýzy, že koľko tu čo stojí, a napríklad vyrátal, že 1000 € tu stačí na to, aby mal pekný apartmán pri mori, aby mal jedlo, aby mal každý deň 2 piva alebo 3 piva, aby mal raz za týždeň nejakú peknú babu si doprial, mladú, 20-ročnú, áno, presne aj takéto položky dával do tých analýz, a že mu na stravu a že mu s predhľadom na to stačí 1000-1200 €. A ak chce ešte viac, niečo luxusnejšie, že už si sa král, tak ok, 1500 €, hej. A si zoberte, že aké oni majú dôchodky, a treba zo Švajčiarska alebo Škandinávie, čiže oni si tu užívajú kráľovský život. Celý život pracovali treba niekde. A možno sa im v živote ani nedarilo nejak moc v Európe s tými ženami, a tu si vlastne užívajú taký svoj sen, ktorý až na staré kolena, no. No a preto oni sú tu ako takí zakorenení v tejto Pattaji. No a potom je tu občas takých pár mladých ľudí. Skrz ten covid oni, viete, keď niekto pracuje normálne v Európe, má 3 týždne dovolenky do roka, a hrozí vám to, že keď prídete do Tajska, aj keď ste očkovaní, že vás otestujú tu a príde vám pozitívny test, a hrozí. A už len tá hrozba, že skončíte 10 dní v telocvični, v karanténe s ďalšími ľuďmi, áno, dobre počujete, v telocvični, tak veľa ľudí si to rozmyslí, že či to bude riskovať, hej. Fuj, jak to smrdí odole, a tento traktor. To nosia takéto člny do vody, speedboat. A čiže potom, čo z toho vychádza, teda máte tu tí ľudia mladí a v tých stredných vekoch si sa nemôžu moc teda dovoliť prísť počas tohto covid obdobia a tým opatreniam. A preto tu máte takých tých zakorenených dôchodcov, no, z Európy a treba z USA. Celá tá ekonomika tohto mesta tu vlastne fičila na tých Európanoch, ktorí tu nie sú, a teraz to vlastne
držia tí európski dôchodcovia. No. Ako ja už si pomaly začínam zvykať na to, že 60-ročný šedivý detko na skutri s 20-ročnou tajkou alebo za ruky po pláži s 20-ročnou tajkou, peknou babou. Často, hej. Vyzerá to, že sem sa nejaká burka ženie. No, že je cítiť nejaké kvapky. Poviem, že ma bude dobre počuť, to je čo, Transformer. Chlapec urobil zo seba Transformera. Aj, tu vidíte košky perie, vykrikujú tu. Toto mňa, toto ja mám najradšej, aby som toho človeka, ja neviem, prečo je to vôbec legálne u nás, že príde predom a vykrikuje, vykupujeme nábytok, starožitnosti, hento, toto, všetko vykupujeme, hej. Ale prečo ja to tam mám počúvať? Prečo je povolené, aby tam s megafónom hučal pod mojimi oknami a ešte presne nie takému človekovi, čo väčšinou v noci je hore a cez deň chce spať a proste príde ten človek s megafónom a vôbec, on vidí iba svoj biznis, on nerieši, že v tých bytovkách je tam tisíce ľudí a tisícom ľuďom jeden človek otravuje vo svoju nejakú osobnú výhodu, svoj osobný prospech tam otravuje tisíce ľudí. Ako, to neviem pochopiť, že vôbec takéto niečo u nás môže fungovať. A úplne na plné gule, hej, a ešte také blbosti, hej. Že zemiaky predáva a neviem čo proste. Ako, toto už by sme mohli mať za sebou, hej. Toto funguje ešte v Indii a aj tu. Že taxikár furt na vás trúbi a tlieska, aby upriamil vašu pozornosť. A otravuje tak vaše myšlienky, nemôžete sa sústrediť na to, na čo ste rozprávali, na čo rozmýšľate. Lebo človek chodí buď za tlieska, vy sa otočíte a pozrieť taxikár, že one. Alebo chodia s takými, jak sa to povie, pískacími hračkami, hej. Má gumenú kačičku, sláči zapísko a sa pozriem a proste zas taxikár. Takéto veci tu robia. To sú také... už také starokultúrárne veci, že čo nemá moc, podľa mňa, mať spoločné s novodobou kultúrou a s nejakou zdravou logikou. Takže to neviem pochopiť, hej, že jak to vôbec môže byť na sídlisku povolené, aby človek tam chodil s autom a megafónom na ňom a vykrikoval, že čo on predáva, čo on ponúka, čo on kupuje a neviem čo. Tam vzadu ste mohli teda vidieť ten mrakodráp. Vidíte napríklad túto tá časť zrazu také, ja neviem, či to iba tak je dojem, alebo také rozpadnutie ešte budovy mám pocit a medzi nimi nič ako. Je. A tam opäť vzadu už vidím zase niečo luxusné. Čiže na každom rohu iný kontrast. To máte veľmi často vyčlenené na sektor pre tých, kde sa môžete kúpať. A tu napríklad tu už by ste sa nemali, hej, lebo tu zrejme tie lode prichádzajú. A hej, to tam hore niekto chcel vyzerať jak Lebua bar v Bangkoku. Tá vec hangoveru. Tu máte nejaké ceny, môžeme sa pozrieť. 799 bátov, čiže 800 bátov na deň. Na týždeň 4000 a na mesiac 10 000. Bátov, ubytovanie zrejme v tomto Sarita. No áno, v tejto budove, hneď pri pláži. Pri takejto pláži. Tá hlavná časť Pattaje sa nachádza tam, kde ja sa celý čas vlastne som býval a ešte aj bývam. A toto je taká druhá časť, nazvime to protipolnou časťou Pattaje, ale podľa mňa za pár rokov, desiatok rokov sa táto pláž stane tu takou hlavnou, že sa to prepoluje, že sa to otočí. A myslím si, že naozaj sa tak stane, ale to už budú viac menej vedieť, no že jednoducho, že sa tu vystávajú takéto moderné hotely, rezidenčné budovy, zbúrajú tu tieto budky. A bude to tu nádherné, ako napríklad tamtá obrovská budova.
Ale to už samozrejme chce ešte veľa, veľa rokov. Čiže napríklad, keď si niekto v roku 2052 bude pozerať toto moje video a bude sa nachádzať aj na tejto pláži, tak mi dá v komentároch pod videom za pravdu. Dnes keď si vezmete rok 2052, to znie to tak extrémne futuristicky ďaleko, ale ono to není až tak ďaleko, to je iba 30 rokov. Hej. To už rok 1990 je bližšie ako rok 2052. Wow, to je brutálna myšlienka, no. A v tom čase možno ešte budem medzi živými a možno už nie. Je to tak 50 na 50 by som povedal. Alebo vtedy približne by som mal dovršiť priemerný vek a mužov, ktorí sa dožívajú muži na Slovensku. Ty vole, no. Tak hen, to je obrovské hovedo. Kokos. Ďalšie proste. Nikde nič a zrazu toto. Ja sa tam idem spýtať. Mne to nedá. Ja potrebujem vedieť toto. Toto je fakt veľké. Veľké zviera. Veľké zviera a horí mi už aj čelo a celá tvár. Mám tu vôbec krém. Mal by som sa nakrémovať. A na druhú stranu. Jomtien Beach. Dvere. Tak sa volá táto budova. The Beach. Hneď fitness tu máte. Nemusí to byť luxusné, ale už len tá veľkosť toho. Tá monstrožnosť. Monstrozita. Aha, tu máte aj bazén rovno. A kde je recepcia? Takýto bazénik. Poďme sa pozrieť, nech máte výhľad. Čo je ona? Že môže byť. Páči sa mi to tu. Že by som tu zostal ďalší mesiac a tu by som sa ubytoval. Taký menší bazén. Wow, vidíte, toto si niekto dovolil postaviť, nejaký miliardár. A kde je recepcia? Ktorým smerom? Máte hneď gym, napumpujete si prsia, bicepsy a hneď nabehnete na pláž alebo na bazén delať machra. Restaurant. Kde je tu tá recepcia? Že by tu niekde? Veľké hovedo. A nebol by som prekvapený, ak by bol bazén aj tuto na tom treťom poschodí, na streche tejto malej budovy, ale aj hore úplne tam na vrchu. No, a kde tu? Tu sú otvorené dvere. Poďme sa spýtať. Ja si nasadím rúško. Tu by mala byť recepcia. Pozrite. No, z druhej strany prijazdová. Ona je veľká sofa. Vyzerá na hotel. Pekne to tu vyzerá, no. Vás privezú mikrobusom. Musím vygoogliť, čo to je, skôr ako sa opýtam. Musím to vygoogliť z týchto malých sedačiek, na ktoré si sadnem. A trošku si pogooglím. Neviem, či mi bude stačiť toto operadlo nado mňou. Neuveríte, ale vraj je to štvorhviezdičkový hotel, som sa dočítal. A noc tu stojí 1000 batov. Sa mi nechce veriť, to je 27-30 eur. A ja to idem zistiť, že či mi aj ukážu tomu nejakú izbu. Ideme na to. Ideme sa pozrieť. Wow. Ty vole, skoro som. Pozrite na ten výhľad. To je brutálno. Sme na 16. poschodí. 1300 batov, to je 35 eur na noc. Ty kokso. To vyzerá super. Kúpeľňa, akože no, taká klasická. Ale pozrite na to, kuchyňa, hej. A teraz telka. OK. A toto, tento výhľad zo 16. poschodia. Ten výhľad je asi najdôležitejší však. Pozrieme si ešte aj dvojizbak. Ty vole, aké nízke to je. Však to môžem úplne padnúť ľahko.
Človeče, pozri na ten výhľad. Koksa, sused. 35 eur na noc, takýto hotel s výhľadom, čo? Tajsko. Ale že nemajú všetky izby otvorené, tu máte druhý bazén. Dva bazény. Nemáte všetky izby, aha, tuto bude asi dvojony. Ten si máme tiež pozrieť, práve vybavuje kľúček, som mi povedal, že chcem vidieť obi dva. Tak toto je niečo neskutočné, takýto výhľad, človeč. 35 eur. Ale to mi povedala tu, ja som videl, že cez Booking si to viem ešte lacnejšie za tých 27 na noc. Air condition. No. OK, nice. Ten prievan, normálne tu prefukuje, že z balkona, tu zase taká tenká budova. Čekaj, ak to zatvorím. Pozrite, taká tenká budova, zase tu prefukuje z jednej strany na druhú. Dobre, tak akože taký skromnejšie, ale thank you. Aha. Yeah, two bedroom. Tá stredná, nejaká executive room, tá ešte väčšia. Asi najväčšia, a tam vzadu niekde bývam ja. Tak to stojí 3,5 tisíc bat. A toto je dvojspadná. Klasická si on. Aha, dvoj. Ona mi ukazuje dvojoné. Dvojposteľové, ja som myslel, že mi ukáže. Dobre, to je ako opäť zase ten výhľad. Ale poďme si ešte pozrieť túto, zase prievan. A tu na ďalšiu monštróznu budovu. Ty vole. Sú obrovské hoveda. A, nice. Ideme pozrieť aj tú executive room, tú špeciálnu, čo je v strede. To je už trochu väčšia, hej. Aha, tak to je tá dvojizbová, no, klasicky. A máte balkón na obi dvoch, máte aj tú kúpeľňu, či máte dve kúpeľne? Si iba jednu. No. Taká mŕtva stena, aspoň vešaky tam mohli dať. Pekné, pekné, všade zapnutá telka, alebo to keď vždy tam dá ten kľúčik. A tu máte obrovský balkón, no, no tam už nebudeme tu zase zdržiavať. Akože vidíte, že tá podlaha a toto je, tak, to je asi už taká stará budova, alebo neviem, no. Človeče, len by tu nespadlo celá tá budova teraz. Takže, a táto stojí 3,5 tisíc bat na noc. Tu máte ďalší stolík. OK. No, taká izba, no, taký dvojizbový bytík, alebo jednoizbový. Thank you, thank you. A tento výhľad. A ináč, úplne hore je reštaurácia na streche. Ale je otvorená iba 4 hodiny od 6 do 10. OK, thank you. Tak a máme pozrenú, dal som jej nejaký tip, 3 eurá, alebo 2 eurá, 100 batov proste. Nech má radosť. A ja som spokojný, že som to videl ako, no, Garden Cafe. Nemajú otvorené všetky izby. Preto mi napríklad povedala, že dnes je voľná izba, ak by som chcel, ale zajtra, ak by som chcel, tak nie je. Hej, napriek tomu, že je tu 480 izieb, čo som hovoril. A tam som si všimol na tých balkónach, tých podlahách, že už je to také staršie asi, no. Ale zvonku to vyzerá megalománsky a potom, že 38 eur, hej, fitko, bazén, alebo 35 eur. Ja neviem, 30. poschode trebárs, čo? A presne mal som pravdu, že tu je jeden bazén a aj tam je. Ten som videl zhora. Takže pokračujeme ďalej prehliadku našej pláže štvrti Jamtien. Toto tu za mňou je Viltalaj 8, to je rezidenčná budova, čiže to nie je hotel, ale môžete si podľa mňa prenajať aj tam izbu, len nie priamo asi dole na nejaké recepcii. Kúrnik, ja musím ísť na druhú stranu do tieňa, lebo poprvé musím sa napiť a po druhé musím sa nakrémovať, ak som si nezabudol krém. Lebo už mi horí tvár aj ruky, všetko mi horí. Poďme do tieňa sadnúť si a trošku sa nakrémovať. A tu má niekto pohostenie. Ty vole, tam si nejaký chlapec pozeral pipika. Zas mi zoberú one. Zoberú... Zabanujú mi YouTube kanál.
tu môžete mať aj masáž priamo na pláži. Dokonca manikúru a pedikúru, že vám nechty ostrihajú. Vodné športy, vodný skúter, banány. Nevidím tu turistov skoro vôbec. No. Neviem, z čoho žijú tí ľudia. Musia to mať ťažké. Tak to oni nedávajú. A tam to vyzerá na nejakú ženu. Ona tam je na rebríku a robí tam niečo s tými miliardami káblami. Zvláštne, že to je žena. Zozadu to vyzerá ako žena, taký ženský zádok. Ale ak je to žena, tak je dosť silná, lebo ten rebrík, ty vole. Vyzerá asi na chlapa, temný chlap, no. Veľký vietor. To sem priženie podľa mňa obrovskú búrku o takú hodinu. Možno aj skôr. Se pridávajú nové káble. Málo ich je tam. Treba tam pridať ďalšie a ďalšie. A takto sa vždy posunú o 10 metrov a pridajú. Pripevňa ho tam, priviažu. Oprú sa tam rebrikom, dreveným o kable a... Už vyzerá naozaj na starý nejaký hotel. Takže je to aj na tých... Po anglicky sa to povie budget people. Proste čo majú malý rozpočet. Je tu voľba, ak to vôbec funguje, je otvorené. Aha, sa priťahuje, Jesus. Priťahuje, čo? A mini bicykel. Bicykel s oným. To sú ale stroje. To som v živote nevidel takýto stroj. Hej. Stop. A? Tak čo, je to otvorené? Vyzerá to byť otvorené. Tento. Aspoň vidíte. Ja neviem, ako, koľko by stálo to, aby to namalovali na bielo, aby to aspoň zvonku pekne vyzeralo. A takéto, presne takéto stavby, skôr či neskôr, ustúpia presne takýmto. No ale ja stále hľadám ten najvyšší mrakodrap. To by mal byť aj veľmi luxusný a takže mám pocit, že sme také už čisto tajskej štvrti. Už takéto rozbité, fakt také staré pozliepané auto, že už iba na silu aj psi, aj viacej psov je tu. Hej. A čo som si všimol, oni sú také nočné tvory viac menej. No to v noci. V noci som videl veľa psov behať vždy. Sa naháňali po prázdnej ulici. Prešovský panelák, prosím pekne. Pozrel som na mape a 2,3 km týmto smerom je Monaco Riviera. Dúfam, že sa mi podarí pozrieť tam tie kondá, tie apartmány, lebo to by malo, to vyzerá fakt luxusne, aspoň na tých fotkách, no. A pozrite, čo tu je, čo tu je. Jeden bundáž, to je nejaký polovok, druhý bundáž, tretí, štvrtý, piatý. Ten ani nejdu po to meso, už som si prežraný. Tento voňal a išiel preč. Tento? Čo tu nejaké zemiaky mu hodil alebo čo? Nechci, no. Taký pocit, že tu sa vytratili tí európski turisti. Aj to málo, čo tu bolo. A zase bar, nikto tu nie je. Covid situácia. Je to rezidenčná budova. Nechce sa mi tam spýtať, že koľko to stojí na treba z mesiac, čo je short term a long term je jeden rok. Ale ja keďže
toto video budem strihať, tak dávam vám to do popisu, koľko to stojí, ak sa mi to podarí nájsť. Ale neviem, či sa to oplatí práve teraz prenajímať, lebo tu sú nejaké stavebné práce. Keep away from machinery. No, takže sme dopozerali výhľad. Aha, asi tu dostávať nejakú takúto nejakú promenádu, alebo ja neviem. Asi tu idú nejaké skrášliť alebo zväčšiť tú pláž. Niekto sa rozhodol, že tu ide vystavať, že postavil si tu jeden obrovský ony budovu a tu si ide zrejme stavať ďalší. A preto si povedal, že najprv chce vidieť, jak tam urobiť tú pláž, lebo tá pláž je lákadlo. Víš, vzadu ďalšie rozostávané budovy a tam. Toto je tá zmeska, hej. Obrovský hotel, rezidenčná budova, biela pri pláži a tu nič, tráva. Tráva, kríky a tam niečo chátrajúce. Hej, a tu tiež chátrajúca buda a za ňou pekný hotel. 6-poschodový. Mňa tu vytlačili z chodníka, im je tu jedna, ak to robia. Proste zablokovali chodník, no. Royal Thai Pavilion. Kráľovský thajský pavilón. A tu Buda hneď vedľa. Čo? Toto vyzerá pekne. Pekne. Je to malé. Ale pekne. No a takto sa spýtam. Robil som v Cancúne video, takže som išiel po pláži. A natočil som všetky tie hotely, sumy, koľko to nám stálo, hej. Tam si pamätám, že tam bol problém zohnať nejaký hotel, nejakú izbu na noc pod 200 eur. Hej. To stojí 35 eur napríklad, na niečo sme pozreli. No teraz mi tí, ktorí ste videli obe časti, aj túto, ale aj tu z Cancúnu, mi povedzte, že porovnanie, čo si o tom myslíte, hej? Že ktoré sa vám viac páčilo, v tom zoberte do úvahy už aj tie ceny a celkovo to miesto, hej, že čo to miesto ponúka, ale aj to okolie treba, že kde by ste si radšej vybrali vy. Tá hnedá budova, tá je pekná. Takže od pohľadu pekná a veľmi zaujímavá, tam hore hlavne. Tam by som sa chcel ísť pozrieť. Celkom by ma zaujímalo, či nie je na streche nejaký bazén. Tam keby bol bazén, tak to by bola asi číslo 1 zatiaľ. Čo by som im to videl. No tu máme nejakú dieru, pozrite. Aha, tak oni tu rozširujú pláž. Chcú tu mať proste širokú pláž, pridávajú sem piesok. Doteraz ste videli všade iba takú 5 metrovú pláž od cesty a tu je dlhá pláž. Čo už vieme, čo robia, no. Myslím si, že je to rozumný nápad, lebo už len keby ste ako obchodník, hej, že tu máte tie, ste miliardár, máte tu tieto veci, tak už je tam len minimálne viacej priestor na lehatiek a na biznis, hej. Môžete ľudí, čo tam pošlete, aby tam niečo predávali, tak majú viac priestoru. Čiže vlastne ste ako keby viac vyprodukovali neužitkovej plochy, jak sa to obchodnej plochy. Zväčšili ste si svoju obchodnú plochu s tým na úkor nejakého mora, no, ktoré je aj tak veľké dosť miesto. Ty vole, ale hen tú budovu si idem rovno googliť. Je fakt zaujímavá. Všimajte, tu už nie sú stavby a tu už je rozšírená pláž. Takže niekto sa rozhodol, že rozšíri zrejme úplne celú pláž. Možno to bude pokračovať až do konca. No, takže ja som si to overil, áno, toto je ten najvyšší mrakodrap vôbec. Možno aj kvôli tomu špicu. Vidíte, tá pláž takto sa tam točí. Ona je ešte niekoľko kilometrov ďaleko a tam už nie sú také vysoké budovy. A už vieme, prečo je tam tá loď, ona odtiaľ asi bere piesok. Tu ho dáva. Proste toto, aby to tu mohli zaplňať. Vytvárať novú pláž. Proste chcú tu mať širokú pláž. No. Len keď tieto covid opatrenia budú ešte roky, tak to bude veľmi žalostné. Pogooglil som túto budovu. A zvláštne, že pred rokom som našiel fotky, že mal iba 4 poschodia. Proste to iba nedávno dostávali. A vyzerá to tam neuveriteľne dobre vo vnútri. Neuveriteľne. Aera sa to volá. Môžete kúpiť, prenajať alebo predať. A pozeral som prenajom Konda. Apartmán tam stojí
a 15 až 30 tisíc batov na mesiac. Tie izby, čo som tam videl, aj jacuzzi majú tie izby vo vnútri, tak to by bolo veľmi dobré, keby nás tam pustili a ukázali nám niečo, ale tie rezidenčné budovy, čo ja viem, to väčšinou nejaké mimo agentúry, mimo tohto miesta sú niekde agentúry a tie vám poukazujú, hej. A málo kedy sa stane, že na mieste ten recepčný vám vie ukázať nejaké. Ale je to nová budova, tak snad nám niečo ukážu, no. Môžeme to vyskúšať. Zajme lobby tejto budovy. Ak vy máte chodbu do brány, tak oni majú takoto. A nie je tu recepcia, alebo je z druhej strany, ja neviem. Security odo mňa nič nechcel, ani sa mi neprihovoril, tu sú záchody. Nejaký párčik. Ináč opäť sa potvrdzuje, že tieto budovy sú úplne tenké, hej. Tam proste začala a tu už končí. Vysoká, úzka budova. Takýto malý. Akurát takéto hovedo. Človeče, nikto tu není. Ani výťahy som nevidel. Garbage room, no. Tak tento raz tu majú špeciálnu kanceláriu na to. Ono je to čudný pocit, že zrejme o to nemám záujem si to prenajať, ale chcem to vidieť, hej, čo budem otravovať. Ale keď minimálne jeden človek si to vďaka mne, čo si pozrie video, raz to prenajme, tak to stalo za to pre nich, si myslím. Nikto tu nie je. Please contact. No. Takže vraj sú hore teraz. Už sa vrátia po mňa a pozrieme si. Máte ceny, 6 miliónov batov stojí. Napríklad takáto 48 metrová izba na 23. poschodí. 48 metrový byt ako. 6 miliónov batov. Beachfront. No, toto neviem, či je z tej budovy, ale asi hej. Akože ono je tam tak vo vnútri lepšie. Krásne zariadené. Podľa mňa toto je ono. 5,6 milióna, 12. poschodie. Toto je dvojizbový byt. 77,5 metra, 14 miliónov batov, 30. poschodie. Wow. Takže tu máte taký malý oný model. Pozrite, aké. Tu máte že 4-poschodovú budovu. A zrazu toto veľké hovedo. A nakoniec som zistil, že to je 4 roky staré. Aha, tu je na 5. poschodí bazén. Čiže na streche nie bazén, som sa pýtal. A keď si chcete prenajať, tak to stojí minimálny počet mesiacov sú 3 mesiace a to stojí samozrejme od toho, že či máte na pláž výhľad, alebo tuto niekde dozadu. My chceme na pláž, samozrejme. A ten je drahší a ešte samozrejme čím vyššie poschodie, tým drahšie. A potom máte jednoizbové, dvojizbové byty. Tam hore máte iba penthousey, že 6 ich je tam. 6 penthouseov. Ale samozrejme tie penthousey sa vám rýchlo vypredávajú vždy. Najdrahší stál 41 miliónov batov. No. Takže tu máme bazénovú areu. Aha, na 5. poschodí. Taká európanka. Pekne to tu vyzerá ako. To je vlastne hlavný bazén pre celú budovu. Čiže keď si kúpite kondo, tak toto máte k dispozícii non-stop. Čiže vy si nekúpite iba kondo, ale máte aj vlastne takýto výhľad. No. Tam hore sú tie penthousey, tam je tá Európanka. Tam hore sú penthousey. A tuto platí to isté, že keď si napumpujete prsia, zadok vo fitku, tak rovno môžete ísť do bazéna sa schladiť. Také menšie fitko, ale môže byť. Keď idete, sa pozriete na druhú stranu, za iba 5. poschodie. Aha, aj basketbalový kurt.
Wow, to sú ďalšie hoveda. A zase tá scenéria, že maličké staré tajské domčeky a nad nimi a obrovské budovy rezidenčné. Takedy tu, predstavte si, že tu neboli domy a bola tu iba proste tá džungla. Tu sme mali byť jednej izbove, opäť taký istý kol. Oh, nice. Aha, ale toto je väčšie ako ja som mal predtým. No, toto je pekné. Pekné to je zariadené. Máte ládničku, mikrovlnku, pľačku. Toto vyzerá veľmi dobre. How much cost this room if I stay 22,000. Wow. Oh my god. Takže toto stojí toľko, čo ja som bol tam. Čo som býval v tom konde. Ty vole, tak to vidíte celú pláž. Takže toto ste si tak otrhnutí od centra. Pozrite, aká vysoká budova tu a je pod vami. Ty vole, to je dole ten bazén. Čiže na mesiac to stojí 22,000 bahtov. A mne sa zdá, že predtým hovorí o 20,000 bahtov. Je to výška, človeče. Skutočná výška. A tam tá budova je ešte väčšia. Tento balkón je celý váš. Tu máte spálňu a tu máte takú obývačku s kuchyňou. Yeah, it's much bigger room than mine. Okay, you have two doors, right? Yeah, two doors. Aha, tu máte spálňu? Aha, kúpeľňa. Tá vyzerá dobre, človeče. Tu si viete tiež odhrnúť záves, hej? Viac svetla by to bolo. Vyzerá to veľmi dobre. A tak novo, sprcha. Nie je tu vaňa, to je trošku škoda. Dobre, môže byť, mne sa páči. Je to také opustené trochu, že na konci sveta sa mi zdá. I like this area, yeah, it's nice. Nice? Yeah. Okay. Big balcony. Yeah, very big. You afraid of heights? Heights? No? Are you afraid of her, no? No, no. You are afraid of her here. Zapýtal, že sa bojí vyššie, že keby sa bál, tak to nemôže robiť. Predstavte si, že každý deň, keď tu si odhrnete závesy, sa zobudíte a ten výhľad. Nechcem to tam odhrňať, ale pozrite ten výhľad takto, rovno z postele. No a pýtal som sa aj na tú pláž, že ju rozširujú. Á, nešli sme do podrobností, prečo, ale vidíte, takto ju rozširujú. A teraz sú tam a pôjdu asi až niekde na koniec. Čo sa to urobí tak viac turisticky vyzerajúce? No ale to najlepšie nás podľa mňa ešte čaká. To bude tá posledná, tam kde sa chystá. Vraj to tu všetko skupujú bohatí Tajci, tento raz, nečinenia. A že oni sa chodia na dovolenky. Toto je na 20. koľko to je, 3. poschode. Tu stojí prenájom 22,000 bahtov. A ideme teraz ešte na 6. tesne nad bazénom, čo je výhoda taká, že ste rovno nad bazénom. Sice ste nízko. A tamto stojí iba 20,000 bahtov. Čiže o 60 euro menej. No a pýtal som sa, že koľko stojí, keby som si chcel kúpiť ten apartmán. A že povedal, že všetky tým smerom k moru sú predané. A, ale akože z druhej ruky, že už lisa, že niekto už to kúpil a od neho to vieme kúpiť. To je za nejakých 6,5 milióna bátov, čiže 170 tisíc eur, presne tá izba, ten apartmán, čo sme videli. Toto je 6. poschode, toto je úplne presne nad bazénom. Aha. A tu nemám ani balkón, no. Toto je také lomičom, podľa mňa. Nevidím tú babu. Ale toto je celkom pekný, akurát vám to slnko pekne osvietlilo. Že? Aj tá farba s tým bazénom. A tuším prší, no. Hej, totálny lejak. Zasa to vysoká budova. Minimum je 3 mesiace. Táto napríklad je za 20,000 bahtov. Keď ťa na 6 mesiacov za 19,000 bahtov mesačne. A keď idete na rok, tak máte 18,000 bahtov. A to isté platí tam u tej hornej, ale začiatočná cena je 22, potom 21 a 20. Takže
170 tisíc eur, no to mi už príde veľa, keby ste si to chceli kúpiť. Napriek tomu, že je to malé ako 170 tisíc eur, viete. Vidíte, že tu zadu nič není pomaly. Aha, toto som videl, tam som videl možnosť na prenájom za veľmi nízke ceny, za 10 tisíc tuším bátov na mesiac. Ale to mi prišlo veľmi, veľmi také panelákové, také už stiecnené. Ako by som to zhodnotil? No, ja to najbližšie by som to porovnal s tou mojou, kde som ja býval, Edge Central Pattaya. Takže výhody, moje bolo v centre. Mal som obrovský bazén na 31. poschodí na streche. Na 30. poschodí som mal výrivku, mal ďalší bazén, sky lounge, fitko, saunu a opäť bol som v centre. Tu sme bližšie k pláži, len tu je to také mŕtve, veľa vecí sa tu ešte stáva. Tá moja izba mala iba 30 metrov, alebo 27, toto tu malo 42 metrov, alebo koľko. Spálňu aj tú predsieň, no a cena bola prakticky rovnaká, len tam som to mohol prenajať na mesiac, dokonca som počul, že aj za 18 tisíc cez inú agentúru som si to vedel prenajať, to mi tiež tá kamoška by nejak vybavila. A tam som bol na 20. poschodí, toto bolo 23. Tesne podľa mňa vyhráva to moje kondo stále, tam kde som ja býval, hej. Dobre, akože mám tu dve izby, akože proste tú kuchyňu a izbu. Má tu buchne elektrina. Normálne prší a tu elektrické káble. Chytím nejaký výboj a som hotový. Niekto to tam zle pozastrčal a... Prázdna reštaurácia, hej. A toto mi tu pripomína nejaký Egypt, vola. Už zvoní taxikár. Zvoní taxikár. Možno som sa mohol zviesť aspoň v hentej budove. No a toto chcem dokončiť, že pripomína mi to trochu... Prázdna reštika, obrovská reštika, prázdna. Pripomína mi to trochu Egypt. Tam je veľa piesku, modré more, ale nič na pláži prakticky. Iba palmy, slnečníky a... Proste tu je taký mŕtvý život, no. A toto je to, o čom som hovoril, ja som to videl, dve pozrie sa taká úzka, oni sú tak vedľa seba, oproti sebe. A to mi už prišlo moc. To je dosť lacné, podľa mňa, tam to suším za 12 tisíc batov, alebo 10 tisíc. A to už taká králikáren strašná, to už tam som sa necítil ani dobre. Lumpiny, Jump Jam a Beach Park. To sa mi nechce ísť pozrieť, popravde. Keď majú tu hneď takýto bazénik. Ja som to tuším, teraz tak rozmýšľam, videl z iného videa. Hej. Chcel som si to pozrieť. V inom videu som videl na YouTube toto, ale ja neviem, no. Tu nejaký mladý Európan ide. Tá štíhla budova. To je tak, čo sme sa boli teraz pozrieť.